A ja som si kúpil tak, došlo mi takéto použité z Temu, takéto sračkové voleja. Oni čo robili, však to je celé roztrhané, tak ideme. Aj tie balíčky sú potrhané, aj otvorené sú do riči. Pozrite. Ide? Tak, čo mi zbieva? Dúfam, že aj dobré karty tam budú. Alexander Arnold, ten. Mesika. Aj toto sa mi páči. Ale dali tam dobré karty. Však ale what the... Oni, prečo tam... Tak. 5 karty. Ešte posledný balíček tam je. Tam sú ešte tam nejaké karty. Ronaldo. Tu máme Rodriho. Musíme ho otvoriť z balíčku. Ja mám tu nožnice. Čo tu padlo? Fixka. Super. Doritia. Oni mi aj z Temu dali takú pokrčenú. Pozrite. Pozri, what the hell. A poslednú Florin Vince. Tak ľudia, tu máte ešte to z Temu Dority, že mi tu dali použité a tohoto pokrčeného Rodrigo. Super. Ale z tohoto Ronalda mám. Točím takto dám si do perašníka takto si tu dám. A natáčam, viete? Tak preto tu mám perašník. A ešte z toho Messiho, čo mi padlo. Tak čaute.